Zdravotníctvo je horúca téma. A právom. Kto zažil niektoré slovenské nemocnice ako pacient, musel ho zariať studený pot. Prípadov, ako sú predražené CT-čka alebo spackané tendre, je veľa. My v Aliancii Fair Play ukazujeme, kde systém potrebuje opravára, ktorý by zaplatal diery. A to tak, aby na konci dňa ostalo viac peňazí pre pacientov, sestry a lekárov. Nejednu kauzu sme dostali pod svetlá reflektorov. Cítime, že triafame do čierneho a práve teraz je čas. Príbeh boja proti plytvaniu v zdravotníctve sa odohráva práve teraz. A je len na statočných občanoch, aby sa skončil dobre. Podporte ho na portáli dobrakrajina.sk.